V tomto videu sa opäť budeme venovať programu Blender. Naposledy sme si urobili takýto pekný hrnček a teraz si ukážeme nejaké ďalšie modifikátory, ukážeme si, ako hrnček otexturovať, ako spraviť materiály a ako model hrnčeka importovať do Unity. Ja si tu najprv zmažem túto plošinu a prepnem si mod zobrazenia na solid a zmením si materiál na taký, ktorý mi viacej vyhovuje. Označím si hrnček a idem sa pozrieť do modifikátorov. Tu stále vidím môj Subdivision Surface modifikátor, ktorý som minule použil. Odkliknem si tu shader, aby som na to lepšie videl. Môžem stále meniť jeho parametre. Modifikátor môže byť stále vypnutý a zapnutý. Tento modifikátor sa však aplikuje na celý predmet. A čo keby som ten modifikátor chcel použiť iba na jeho časť, napríklad na tieto horné hrany? Dá sa to robiť pomocou tzv. Vertex Groups, kedy do skupiny vyberieme vrcholy a jednotlivý efekt necháme aplikovať len pre danú skupinu. Takže si vytvoríme skupinu vrcholov a musíme zmenu zvoliť tento zelený trojuholník. Klikneme na plus a pridáme skupinu. Ja si ju pomenujem top, nakoľko idem pridávať len horné vrcholy hrnčeka do tejto skupiny. Podržaním klávesy Alt a kliknutím na hranu sa mi vyberie celý horný kruh na hrnčeku. Potom kliknem na tlačidlo Assign v pravom menu a tým pridám celý kruh do skupiny vrcholov, ktorú som práve vytvoril. Tlačím Select a vidím, ktoré vrcholy sú aktuálne v skupine. Teraz sa môžem vrátiť do modifikátorov. Modifikátor, ktorý tu mám, si môžem skryť. A pridám nový modifikátor, ktorý sa volá Bevel. Môžem si všimnúť, že modifikátor mi skosil všetky hrany. Teraz však ideme nastaviť tento modifikátor tak, aby toto bolo aplikované len na tú hornú časť, len na našu skupinu. V nastaveniach musíme v limitujúcej metóde vybrať Vertex Group a do skupiny potom nastaviť našu skupinu, ktorú sme pred chvíľou vytvorili. A môžeme sa pozrieť, že ozaj už je skosená len vrchná hrana hrnčeka. V modifikátore vieme nastavovať počet segmentov, ktoré ovplyvňujú to, či skosenie je robené iba z jedného polygónu, alebo potom z viacerých priebežných a buď máme teda ostrú hranu, alebo hranu vyhladenú. Takisto môže byť to skosenie aplikované buď na hrany, alebo na vrcholy. A môžeme si tu vyskúšať, že ktoré nastavenie sa ako prejaví na našom meši. Do skupiny vrcholov je možné dodávať ďalšie vrcholy aj dodatočne. Zase si len vyberieme tie vrcholy, ktoré chceme pridať. Klikneme si v menu na našu skupinu a musíme kliknúť aj sa. Znovu si to môžeme potvrdiť kliknutím na Select, prípadne keď už máme túto skupinu v nejakom modifikátore, tak by sme mali hneď vidieť zmeny aplikované pre konkrétne vrcholy, ktoré sme práve zvolili a priradili. Dá sa s tým pekne vyhrať. Ja si tu ešte pre ukážku spravím jednu ďalšiu skupinu pre vrcholy na stranách a pridám ich do ďalšieho modifikátora, ktorý bude fungovať trošku inak ako ten predchádzajúci, ale bude to zase bevel. A dúfam, že mi to vytvorí taký podobný vzhľad pivnému poháru. Čo sa týka tých modifikátorov, môžu byť viaceré pre každú skupinu. Prípadne môžeme použiť len jeden modifikátor, ale nebude obmedzený na skupiny vrcholov, ale na váhu a jednotlivé vrcholy môžu byť ováhované alebo skupiny vrcholov môžu mať rôzne váhy a podľa váhy sa bude aplikovať sila daného modifikátora. To znamená, že čím väčšiu váhu má nejaký vrchol alebo hrana, no tak tým väčšia sila bude aplikovaná tomu konkrétnemu modifikátoru. To znamená, že by sme mali menší úkos na tých vrcholoch, kde je menšia váha a väčší úkos tam, kde je väčšia. Ešte trochu zjemním skosenie a už sa mi to podobá na ten pivný krígel. Ďalšia zaujímavá schopnosť môže byť napríklad vyrezávanie dier do objektov a čím sa lepšie vyrezávajú diery do objektov ako inými objektami. Takže na toto vieme použiť ďalší modifikátor, ktorý sa volá Boolean, v
ktorom si volíme predmet a kde sa tento predmet pretína s predmetom, na ktorý je aplikovaný náš boolean modifikátor, tak na tieto polygóny z nášho meshu zmiznú. Ja som si tu zatiaľ vytvoril cylinder, ktorý použijem ako náš režúci predmet. Zmenším si ho ešte na požadovanú veľkosť a natiahnem tak, aby mi pretínal hrnček v takých dobre demonstrovaných miestach. A objekt vyberiem v nastaveniach modifikátoru. Po tom, čo je objekt vybraný, môžem si ho dať skryť a pozorujem vzniknutú dieru. Neviem, či by som si taký hrnček kúpil. Vyrezaná diera presne kopíruje aj náš objekt a preto keďže bol objekt zubatý, tak je aj diera zubatá, ale ako náhle nastavíme vyhladzovanie na pôvodnom objekte, tak sa nám vyhladí aj stena rezu. Keď teraz hrnček chytíme a začneme ním rotovať, tak vidíme, že hrnček sa síce točí, ale diera zostáva vzhľadom na náš 3D viewport na rovnakom mieste. Je to tým, že modifikátory zatiaľ nemáme aplikované, tým pádom sa neprejavili na danom meši, ale sú vypočítavané v reálnom čase. Keby som chcel tú dieru nechať urobiť v meši, aby mi tam pribudli aj vrcholy, s ktorými môžem potom v edit mode hýbať a podobne, tak by som musel modifikátor aplikovať, ale zatiaľ si to ja nechám takto. Pridám ďalší praktický modifikátor, ktorý sa volá mirror, čiže zrkadlo, a presne tak, ako sa volá, tak to aj robí a zrkadlí nám vrcholy z jednej strany na druhú, vieme nastaviť z ktorej strany na ktorú a vlastne všetky zmeny, ktoré vykonám, sa mi urobia dvojmo zrkadlovo aj na druhej strane. Vďaka tomuto modifikátoru vieme veľmi ľahko docieliť symetrie na našich objektoch. Vidím, že po aplikovaní symetrie už nemám tú dieru po cylindri gulatu a je to tým, že mám hrnček trochu vyrotovaný, tak si ho vyrovnám tak, aby bol zárovno s y-ovou osou. Vyrotujem si aj valec, aby som videl na tú dieru, čo som tam mal predtým. A dostávam krásny symetrický dvojuchý hrnček, aj keď s dierou v strede. A keby nám hrnčekov bolo málo, tak môžeme využiť ďalší modifikátor, ktorý slúži na klonovanie objektov. Volá sa Array, a teda pole. Musíme si zakliknúť náš hrnček a potom ho môžeme pridať. Vidíme, že už sa nám tu objavil druhý hrnček, identický klon nášho pôvodného meshu. Máme tu v modifikátore nastavený nejaký offset, ktorým vieme tento klon posúvať. Avšak najlepšie, alebo teda my využijeme offset na základe iného objektu. Vytvoríme si kružnicu. Kružnica nie je mesh, ale krivka, takže bude v menu kriviek a potom si ju posuniem kúsok od hrnčeka. Vytvorenú kružnicu potom musím namapovať do modifikátora mirror a následne sa mi bude zrkadliť už aj nový hrnček. Ja potom hýbaním tejto kružnice viem modifikovať offset, viem ho zväčšovať, zmenšovať, viem dokonca nastaviť aj uhol, takže si napríklad vyrotujem aj tú moju kružnicu, vyrotujem si ju o 10 stupňov na z-kovej osi a potom si parameter attribút count nastavím na 36, čiže 36 x 10 máme 360, to znamená, že mali by sme tam mať 36 hrnčekov rozostúpených o 10 stupňov. Teraz si môžeme skúsiť zapnúť a vypnúť aj iné modifikátory, ktoré máme nahádzané na našom meshi. Si tu napríklad zapnem môj subdivision, ale tým, že tu máme 36 klonov hrnčeka a na každom z týchto hrnčekov sa pridá veľmi veľa polygónov, tak sa trošku performance celej scény zhorší. Ja si tu všetko zruším a ešte k takej praktické veci si môžeme ukázať v menu vpravo hore. Je možné asi zapnúť štatistiky a v štatistikách vidíme, aký počet polygónov máme v scéne. Máme tam faces, máme tam triangles a keď si zapnem array, tak vidím, že nám tieto hodnoty veľmi vyletia. Tu som sa dostal z 18 000 trojuholníkov na nejakých 680 000.
Opačným príkladom môže byť zase modifikátor decimate, ktorý znižuje počet polygónov. Je tam jednoduchý attribute ratio, čiže nejaký pomer a vďaka nemu vieme potom definovať, koľko polygónov chceme oproti základnému stavu, aby náš objekt po transformácii mal. Takýmto spôsobom sa vieme dostať až na veľmi malé čísla, ale čím nižšie číslo, čím nižší počet polygónov, no tak tým horšie vyzerajúci predmet, ktorý už potom ani nebude úplne kopírovať náš pôvodný mesh. Ja si teraz kryjem všetky modifikátory, ktoré som mal pozapínané. Môžeme zmazať aj zbytočnú kružnicu, ktorú tu máme a prepnem sa do pohľadu pre materiály, pre zobrazenie materiálov. Vidím, že sa mi zobrazil hrnček ako pekný lesklý biely. Je to preto, že tu ešte z minula mám nastavený materiál s dvomi shadermi, ktorý sme nastavili aj s bielou alebo takou šedou farbou a s odleskom. Ja si zmením tento shader, mix shader na nejaký obyčajný difúzny, ktorý tu nájdem. Môžem sa tu napríklad pohrať s farbami a zmeniť si farbu hrnčeka, ale čo nás teraz bude zaujímať je drobné tlačidlo vedľa výberu farby a toto tlačidlo nám skrýva viaceré možnosti a nás bude zaujímať najmä možnosť Image Texture, v ktorej je možné vybrať si textúru. Najskôr je objekt čierny, lebo zo začiatku vybranú žiadnu textúru nemám, ale nejakú si nájdem pomocou prieskumníka. Takúto textúru som si vybral zámerne, lebo predpokladám, že na ne budú dobre vidieť zlomy a podobné natiahnuté artefakty, ktoré nám tu vznikajú, ako môžeme vidieť aj túto. Ja som si pôvodne myslel, že objekt bude mať iba jednu farbu, aj napriek tomu, že načítame textúru. Toto sa deje, keď objekt nemá žiadnu UV mapu. Avšak v tomto prípade tu predsa len vidíme nejaké mapovanie, avšak toto mapovanie nie je boh vie čo. Je to preto, že sme náš hrnček stavali z cylindra a každý z týchto základných objektov má zo začiatku UV mapu a Blender do istej miery dokáže tieto UV mapy upravovať, avšak nedokáže rozlíšiť každý jeden pohyb a nevie, akým spôsobom má predmet, respektíve tie naše zmeny upravovať tak, aby to dávalo zmysel aj na textúre. UV mapy, o ktorých hovorím, sú vo všeobecnosti akýmsi spôsobom, ako namapovať jednotlivé polygóny trojrozmerného objektu na textúru, na dvojrozmerný priestor. Môžeme si to aj vygoogliť a na nete sú kvanta príkladov. Je to najjednoduchšie asi na takých typických kockách, ale môžeme nájsť aj zložitejšie UV mapy, ako napríklad na postavách, ale zároveň aj veľmi veľa ďalších príkladov. Tak sa teda poďme pozrieť na to, ako vyzerá UV mapa nášho objektu. V hornej časti medzi layoutami si klikneme na UV editing a otvorí sa nám takýto pekný layout rozdelený na dve časti. Na ľavo vidíme našu textúru a napravo vidíme náš mesh. Keď označíme celý mesh, tak uvidíme zároveň jednotlivé vrcholy mapované na textúru a hrany sú taktiež zobrazené na tejto textúre. Je to pospojané čiarami a vieme si trošku približne predstaviť, že čo je kde, aj keď v tomto ani veľmi nie. V tomto layoute budeme pracovať najmä s menu UV, v ktorom vyberieme položku Smart UV Project. Musíme mať najskôr celý mesh označený a vyskočí nám kontextové okno, ktoré sa nás pýta na stupne. Stupne znamenajú, že ako náhle dva polygóny zvierajú väčší uhol, aký sme nastavili, tak potom sa nám v UV mape vytvorí na tom mieste zlom. To znamená, že vytvoria sa nám samostatné ostrovy oddelené na miestach, kde bol uhol väčší, ako sme my nastavili. Necháme defaultné nastavenia a potvrdíme voľbu. Pozeráme, ako sa nám pekne upravila UV mapa. Na to, aby sme videli všetky tie čiary, tak musíme mať označený mesh. Ako náhle dáme myšku nad niektorý z ostrovčekov a stlačíme písmeno L, tak sa nám vyberie celý ostrov a všetky časti, ktoré k nemu patria. S týmito ostrovčekmi alebo aj jednotlivými vrcholmi alebo hranami vieme hýbať prostredníctvom rovnakých nástrojov, akými sme hýbali aj s meshmi v predchádzajúcom layoute. Ako náhle hýbeme s týmito vrcholmi, tak vidíme, že aj textúra sa nám na objekte mení. Problém takto vygenerovanej UV mapy je ten, že nám tu nastáva veľmi veľa zlomov,
a program si nedáva pozor alebo nerozumie tomu, že na akých miestach ich má a na ktorých ich nemá zobrazovať. Máme tu tie zlomy na viditeľných miestach, kdežto v herných dizajnoch, ale aj pri hociakých iných je tendencia takéto zlomy, ak sú nevyhnutné, umiestňovať na miestach, kde ich nebude vidieť. V tomto je náš hrnček dosť gulatý a trošku nešťastný objekt, avšak aj tuto môžeme nájsť niektoré časti alebo miesta, na ktorých ten zlom nebude až taký pozorovateľný. Napríklad to môže byť spodná stena hrnčeka, prípadne vnútorné dno. Takže si môžeme oddeliť tieto časti a spravíme to tak, že označíme celú kružnicu a buď v menu UV alebo stlačíme písmeno U, ktoré nám toto menu samé otvorí. Vyberieme možnosť, ktorá sa volá, že Mark Seam, čiže označiť zlom. Ako náhle označíme zlom a odklikneme si, tak vidíme, že tieto hrany sa nám označili na červenú farbu, čo nám označuje ten samý zlom. Tento postup som zopakoval pre obe spomínané plochy a teraz ako náhle si označím celý hrnček a stlačím U alebo pôjdem do menu UV a kliknem si na Unwrap, tak sa mi celý hrnček, celá textúra odbalí a uvidím novo vygenerovanú UV mapu. Ja si to tu ešte trošku preskúpim a roztiahnem, ale popravde vyzerá to hrozostrašne. Aj tie polygóny niektoré sú veľmi roztiahnuté oproti iným a je to kvôli tomu, že vlastne náš hrnček je ako keby kruh a tento kruh, respektíve oválny tvar bez zlomu sa nedá veľmi dobre bez roztiahnutia roztiahnuť do 2D priestoru. Ale môžeme vidieť, že tá textúra je na hrnčeku jednoliatá a jediné zlomy nastávajú v miestach, ktoré som ozaj ja označil, že chcem ako miesta. Ale aby sme to trochu na tej textúre napravili, tak spravím rez aj stenou pohára znútra zo strany, kde je ucho z druhej strany a aj cez ucho a to isté aj vnútri ucha. Čiže toto budú dodatočné rezy a keď potom znovu stlačím Unwrap, tak už by som mal vidieť trošku lepší tvar na našej UV mape. No myslím si, že to vyzerá podstatne lepšie. Ja si to tu trošku ešte zákulisne upravím. Výberom jednotlivých bodov buď so stlačeným Altom alebo výberom krajných bodov cez CTRL si vyberáme spojené miesta a môžeme pravým tlačítkom sa dostať k menu, kde môžeme zvoliť Align podľa osy X, čiže zarovnanie podľa X alebo podľa Y, čo závisí teda od toho, akým smerom sa nám dané krivky tiahnu. A týmto zabezpečíme to, aby sme tu vytvorili rovné čiary. Body môžeme potom aj poposúvať, aby polygóny boli v tých častiach textúry, v ktorých by sme ich chceli, aby sme na našom hrnčeku alebo našom alternatívnom objekte videli práve tie časti textúry v tých miestach, v ktorých ich chceme vidieť. Ja si zároveň zmením textúru aj za nejakú s vyšším rozlíšením. No takto nejako som sa úpravou prepracoval do bodu, kedy si myslím, že už to asi lepšie z môjho podania ani nebude. Môžeme si tu potom dodatočne, keď sa pokocháme našim výtvorom, aktivovať ešte aj modifikátor, ten náš Subdivision Surface. A teraz si predstavme, že by sme ho aplikovali a že by nám to ozaj spravilo zmeny na meši a že by nám to vytvorilo toľko polygónov. Potom, než by sme všetko poupravovali na tej UV mape, tak by to bol veľmi náročný a zdlhavý proces. Pri hranatých objektoch je to oveľa jednoduchšie. Teraz si tu zase môžem skúsiť zobraziť zobrazenie s materiálom alebo vyrenderovaný obrázok, nahodiť si naspäť plošinku, aby som videl, ako to vyzerá a aby som si vedel predstaviť, ako približne to bude vyzerať aj v Unity. Medzičasom si môžeme v rýchlosti ukázať aj Texture Painting, ktorý má Blender tiež. Čisto to spočíva v tom, že si otvoríme layout, v ktorom si môžeme namiešať farbu štetca, zvoliť si veľkosť štetca a môžeme namieriť buď priamo na textúru alebo priamo na 3D objekt a môžeme maľovať. Potom tieto zmeny vidíme aj na hrnčeku. A jedno, či maľujeme do textúry alebo maľujeme do hrnčeka, zmena sa nám prejaví vždy na obidvoch stranách. Zmeny si teraz vrátim a prejdem do layoutu Shading. V tomto layoute si môžeme miešať materiály na princípe rôznych shaderov a môžeme tiež využívať techniky Physically Based Rendering, PBR,
čo je na fyzike založené renderovanie. A spočíva to z toho, že každý materiál môže mať niekoľko vrstiev, ktoré majú rôzne fyzikálne vlastnosti a ovplyvňujú to, akým spôsobom sa od textúry odráža svetlo, pod akým uhlom, či je textúra hladká, lesklá alebo naopak drsná. Aktuálne v scéne vidíme tri uzly. Máme tu textúru, ktorá ide do shaderu, ktorý aktuálne zodpoveda tomu shaderu, aký máme my nastavený na materiály, a potom výstup zo shaderu, čiže výstupná farba smeruje do nášho konkrétneho materiálu. Ja si ako prvé zmažem tento shader a vymením si ho cez menu Add za iný shader, ktorý sa volá Principle. Tento shader využijeme, nakoľko je možné do ňa pustiť všetky vstupy z kanálov, ktoré som pred chvíľou spomínal. Na to, aby sme videli našu textúru v tomto shaderi, respektíve na hrnčeku, tak musíme textúru napojiť na shader a potom výstup zo shaderu musíme napojiť na materiál output. Ako náhle toto spojíme, tak potom už vidíme textúru tam, kde má byť. Ja si do scény naťahám moje textúry z môjho na fyzike založeného materiálu, ktorý som si stiahol z internetu. Mám tam napríklad albedo, ktoré tvorí farbu textúry, mám tam normál mapu, ktorou sa dajú docieliť jemné hrbolčeky a jemné detaily, namiesto toho, aby sme museli ohýbať a komplikovať mesh. Takéto na fyzike založené materiály majú aj displacement mapu, ktorou sa dajú robiť väčšie zásahy do meshu a väčšie vykrivenia. Máme napríklad aj roughness mapu, ktorou sa dá ovládať drsnosť materiálu, drsnosť povrchu, a čím je povrch drsnejší, tak tým menej sa od neho odráža svetlo, menej sa leskne. Teraz sa akurát chystám do shaderu zapojiť normal mapu a ako náhle ju zapojím, tak mám tu taký úzol, ktorý sa volá normal map a dá sa mu nastavovať sila. A keď mením túto silu, respektíve hĺbku, ktorú majú detaily mať, tak vidíme, čo sa deje s textúrou a vidíme, že ozaj sa tam tvorí akýsi zvláštny detail. Na nete sa dá nájsť kopec takýchto materiálov, niektoré sú aj free, niektoré viacej vyniknú, niektoré menej, niektoré sú dokonca skenované, pôsobia ozaj fotorealisticky. Určite je to rýchly a výpočtovo nenáročný spôsob, ako si obohatiť svoje herné scény. No a toto je niečo, čo sa mi zatiaľ podarilo vykúzliť pomocou týchto uzlov. Vidíme, že hrnček je zatiaľ stále hladký, lebo mesh som vôbec nemenil, ale ako náhle hrnčekom hýbem, tak vidíme, že sú tam aj nejaké detaily a on pôsobí ozaj, ako keby mal v sebe rýhy. Ja sa ale vrátim k môjmu pôvodnému materiálu, lebo sa mi páči, a ukážeme si, ako importovať hrnček do Unity. V prvom rade je dôležité si zakliknúť ten objekt alebo sériu objektov, ktoré chceme aktuálne exportovať. Je to dôležité z toho dôvodu, že chceme vynechať objekty ako sú kamera alebo svetlo, nakoľko tie vieme vytvoriť v Unity. Potom stlačíme File, Export a vyberieme FBX, čo je skrátka pre Filmbox. Je to špecifický formát pre 3D objekty. Vyskočí nám kontextové menu, v ktorom je dôležité zakliknúť, že chceme iba vybrané objekty a chceme exportovať iba mesh. V transform vo forward vektore vyberieme z forward bez minuska a klikneme tiež apply transform, aby sa nám aplikovali všetky zmeny veľkosti a rotácií. V menu geometrie tiež vieme kliknúť, aby sa nám aplikovali všetky modifikátory, ktoré máme na objektoch a ktoré ešte nemáme aplikované. Klikneme na export a model sa nám uloží do zvolenej pozície. Ja si otvorím Unity a uložený model si tam natiahnem. Model hodíme do scény a ak sme robili všetko tak, ako sme si ukázali, tak by mal byť narotovaný rovnako, ako sme ho videli v Blenderi. Potom si vytvorím nový materiál, nejako si ho pomenujem. Do Unity si nahodím aj moju textúru. Textúru aplikujem do materiálu a materiál hodím na môj objekt. Hrnček by mal potom vyzerať úplne rovnako ako v Blenderi. Môžem sa však pohrať s ďalšími atribútmi materiálu v Unity a doľadiť tak vzhľad v hernom engine. Takže sme sa týmto spolu dopracovali do konca práce s Blenderom. Ja dúfam, že každému z vás sa podarilo niečo vytvoriť.
či horšie alebo lepšie a na budúce budeme pokračovať z Unity.